Prosili, keby ste sa predstavili a podpísali nám túto tabulečku. Vaši tabulečku. Podpis alebo napísali meno? Môže tam napísať, že... Ale ja mám podpis Ševčík. Ja mám podpis trochu divoký. Nech sa páči. Nádhera, ideálne. Dobre, tak ďakujeme pekne. Mohli by ste sa nám do kamery vlastne predstaviť, že vlastne aká bola vaša funkcia v tomto celom prípade a prečo vlastne ste tu, čo viete povedať o Černákovi? Tak volám sa Ivan Ševčík, som bývalý vyšetrovateľ, ktorý viedol vyšetrovací tím na dokumentovanie trestnej činnosti Mikuláša Černáka. Viac menej vtedy som už bol príslušník Úradu boja proti organizovanej kriminalite. No a dokumentoval som to všetko, čo sa dokázalo. Ja tu mám zoznam vražd, za ktoré odsúdili Černáka a za ktoré sa ešte postaví pred súd, tak možno kebyže vymenujem tie mená a môžete nám povedať, že ktoré z nich ste vlastne vy dokonali do konca. Tak to bol Filip, Šipoš, Potáš, Slivenský, Karcel, potom tam bol ten Jozef Štefan a ešte tam čo bolo. Oláha sme začali, tiež toho dokončili potom neskôr. Holub? Holub to som nerobil. Fabián? Nie. Ani Šimanek? Tým. Šimanek, nie, to som to robil potom. Takže 3/4 z listu, za ktoré ho odsúdili v podstate. Toto máme. A ďalej sú to vraždy, za ktoré sa ešte má postaviť pred súd. To je Oros, Mihalík, Bielik, Steinhubel, Škubla, ďalší Bielik, Lepie, Špiliar, Kohola, Grolmus, Šuhajda, Novotný, Tóth, Bachleda, Muska, Hodosi. To sú všetky ešte vyšetrovania, ktoré prebiehajú doteraz? To vám neviem povedať. Toto. Či tam vôbec nejaký vyšetrovací spis a či sa tam koná vôbec, toho neviem povedať. Je možný aj taký scenár, že ak by sa dostal von a odsúdia ho za nejaký čin, ktorý spáchal ešte pred rokmi, takže by sa opäť vrátil do väzenia? Alebo aká je nejaká premočacia doba pri vražde? Tak teraz vám neviem povedať, ale čo sa týka tej praxe, že či by išiel naspäť do výkonu, alebo nešiel by naspäť do výkonu, tak to vám neviem povedať. Ale ja jednoznačne dúfam, že nepôjde von a nech sa dorobia aj tie ostatné skutky, ktoré sú tam a nech už tam dostane. Máte nejakú historku z toho vyšetrovania? Nerád rozprávam historky, pretože niekedy sa to nehodí. Chápem, nie je to. Máme zážitky, ale ako hovorím, že niekedy to nie je vhodné, ako porozprávať sa. Rozumiem. Ani s tými, ani s odsúdeným. Okrem teda toho. Je to asi také disrespekt voči tomu celému, nie? Čo sa stalo. Ak by ste povedali nejakú historku srandovnú, že beriete to tak? Ale nie, viete, bola to veľmi vážna vec, lebo však narábalo sa tam s ľudskými životmi, teda tých poškodených a myslím, že to nie je vhodné, ako si robiť nejakú srandu tam z toho. Boli prípady, že sme sa či počudovali, alebo zasmiali, ale nepatrí to k tomu. To prinieslo taký ten život, alebo tá situácia, ktorá sa nejakým spôsobom, nie že vyhrotila, ale stala sa, ale ináč nie. Môžem sa opýtať, že vedeli by ste nám aspoň tak v skratke zhrnúť nejaký váš kariérny postup, lebo ja čo viem, tak vy ste tam mali taký po zmene niektorých Hej. si tam mali také Ja som bol rádový vyšetrovateľ v Prievidzi na okrese, potom som bol riaditeľ kriminálky, riaditeľ obvodného oddelenia. To tiež tam bol taký zaujímavý kariérny raz, že som ako išiel hore-dole. No a potom som išiel robiť na obvodné oddelenie, potom som ako rádový policajt. A prečo? Tak tomu sa nebudem vyjadrovať, pretože ešte to nie je doriešené, takisto. Tam boli tiež nejaké podozrenia. No a potom som išiel do špecializovaných tímoch, som robil na rôznych organizovaných skupinách. Potom ma stiahli do tímu Černák, ktorý som prebral. Potom som prešiel na UBOK, teraz je tiež UBOK, vtedy bol tiež UBOK, na Úrad boja proti organizovanej kriminalite. Potom som riadil tento tím, potom som sa stal riaditeľom UBOKu. Keď som v 2010, keď nastúpila vláda
minister Lipšic, tak na všetkých poslal kade ľahšie, takže všetci sme skončili v civile. V 2012 nás zase draftovali naspäť. Ja som sa stal generálnym riaditeľom sekcie kontroly inšpekčnej služby. No a potom som kariéru končil v Prahe ako policajný ataše. Čo je policajný ataše? Policajný pridelenec. Ja som bol v Prahe na ambasáde, som pôsobil kvázi ako diplomat a mal som na starosti policajnú spoluprácu medzi Českou republikou a Slovenskou. Akú, že možno, ktorý prípad za celý váš život, nemusí to byť len ohľadom Černáka, vás tak najviac, že sa vás dotkol? Že toto bolo hrozné? Ako som povedal, bola to vražda dieťaťa vlastným otcom, ale keby ste sa ma opýtali, akože ktorý prípad hodnotím ako najlepší, ktorý som urobil, tak by som povedal, že každý prípad, ktorý mi prešiel cez ruky. Za každým prípadom bol nejaký ľudský príbeh, je tam vždycky páchateľ, je tam poškodený a keď sme ho zdarne vyriešili, tak každý prípad si zaslúži svoju pozornosť a aj to ocenenie, že sme dobre vykonali svoju prácu. Nemôžem to rozdielovať, že na vrchole je Černák a na samom spodku sú alimenty, ktoré sme tiež dokumentovali, ale musím povedať, že každý prípad, ktorý sa nám podarilo dotiahnuť do úspešného konca, si vyžaduje teda svoju zásluhu, pochvalu a postavenie na nejakú úroveň, takže to všetko na jednej úrovni. Myslíte si, že by dnes bolo možné, aby fungovala organizovaná skupina, ktorá by vraždila v priebehu niekoľkých rokov desiatky ľudí a neprišlo sa na to, ale nebola by zastavená? Tak ja si myslím si, že keby sa policajti do toho riadne zahryzli, že by sme mali vysoko profesionálne, špecializované týmy ľudí, ktorí by sa týmto zaoberali, tak myslím si, že by sa to dokázali zastaviť veľmi rýchlo a razantne. Objasňovanie vražd a trestných činov, keď si to porovnáte, aké dnes sú možnosti a technológia pred 30 rokmi, nie sme ďalej? Sme ďalej. Napríklad ja si pamätám ešte, keď sme identifikovali osoby podľa zubného statusu alebo superprojekcia. To znamená, že sa obrala lebka a fotografia tej osoby a sa to prekrývalo, že či to môže byť ono. Potom sa prešlo napríklad na analýzu DNA. Začalo sa napríklad analýza DNA z kostí robiť pri kostrových nálezoch. Takže tá technika sa posunula ďalej a sú tu ďalšie možnosti, čo sa týka aj IT technológií, aj mobilné telefóny sú IT technológie, takže určite sa to nejakým smerom posunulo. Čo sa týka nejakého odpočúvania telefónov alebo v dnešnej dobe už asi aj pozerania správ, je možné na niekoho nasadiť v podstate takéto odpočúvanie? Zákon hovorí, že je možné. Však máme podľa zákona, môžeme nasadiť od informačno-technické prostriedky. A aké je náročné vybaviť si na niekoho práve takéto odpočúvanie? Pokiaľ to riadne zdôvodníte a sudca tam vidí dôvody, tak nie je problém. OK. Viem, že v podstate nám pán Reichel hovoril, že v tom čase, keď ste si potrebovali zavolať, tak ste niekomu na ulici dali 100 korún, zavolali ste a tak sa v podstate vyhýbali týmto taktikám. Myslíte si, že je dnes nejaký spôsob, ako tú internetovú alebo telekomunikačnú komunikáciu robiť tak, aby ste na ňo neprišli? Že neviete, čo ten človek si cez telefón alebo cez počítač dopisuje s tým druhým? Keď som sa vyjadroval k možnostiam polície, to nechcem. Ja chcem, aby polícia pracovala normálne, ale nemôžem vyzradzať, aké majú možnosti, či už technické alebo iné, takže... Samozrejme, chápem. Hej, to by bolo asi kontraproduktívne. Za akú trestnú činnosť, akú trestnú činnosť musíte vykonávať, aby vám mohli odpočúvať telefón? Je to v zákone taxatívne stanovené, neviem teraz, ako sa zmenili podmienky, lebo už som dlho nerobil ako s vyšetrovacími spismi, ale v zákone je to taxatívne stanovené a sú aj veľmi prísne podmienky a pravidlá na to, aby ste získali ako súhlas na takéto niečo. A nedá sa to len tak, že chcem niekoho odpočúvať, ako to kedysi urobil jeden pán minister, hej, ale v súčasnej dobe je to striktne dané zákonom.
Čiže aj také konšpiračné teórie, že nás všetkých niekto odpočúva, to... Viete čo, na týchto konšpiračných teóriách sa smejem, alebo niekto aj rozprával, že siskare majú nejaký systém, ktorý ma môžu ako hacknúť telefón a pozerať si. Ako sa to volá? Pegasus? Pegasus, alebo také niečo. Ja sa nad tým smejem. Viete prečo? Nech si pozrú môj telefón. Keď nič nerobím, nemá sa čo obať. Ja im dám kľudne telefón, pozrite si, môžete si výpisy robiť, môžete si správy pozerať. Nemám strach z toho a nemám obavu z toho. Ak niekto niečo robí zlého, tak má strach a obavu, ale ja nerobím nič, ja sa nad tým len smejem. Tak pokiaľ ma bude držať pod kontrolou štát, tak môžem byť len spokojný, lebo ma aj tým chráni. Lebo drží pod kontrolou aj tých, ktorých... Viete, ako niekto mi môže vypísať blbé SMS-ky a chráni ma tým, že oni o tom vedia. Jasné, chápem. A ja som si spomenul na tú otázku a v podstate chcel som sa spýtať, že či by ste nevedeli možno pomôcť nám pochopiť alebo divákom, že prečo napriek tomu, že bol napríklad Černák odsúdený a vzatý do väzby, povedzme už v nejakom roku, aký to bol, 97? To bol prvý skutok, 97. Áno. Tak na ňoho začali vypovedať, alebo prelomili mlčanie jeho v podstate akoby kumpáni až 10 rokov neskôr. Prečo to nespravili hneď, keď bol vzatý do väzby? To sa musíte ich opýtať, hej, ale podľa mňa, ako som hovoril, vtedy hrozilo potom po tom výkone trestu odňatia slobody jeho prepustenie a nikto nevedel, ako sa bude chovať. Mhm. Z toho mali podľa mňa strach a obavu, aby ich zase nenatiahol do nejakých zločinov. Bola to tým pádom zaťažujúca v podstate... Bolo to tým pádom... Sťažoval to vám proces tým, že sa oni báli vypovedať dlhé roky? Tak určite pri takýchto mafiánskych skupinách, pokiaľ je to uzavretá skupina, pokiaľ nenájdete niekoho z prostredia znútra, tak máte veľmi malú šancu na to, aby ste niečo objasnili. A v tej dobe ešte, keď neboli aj tie technické možnosti a tie príležitosti také, tak je to veľmi ťažké. Napríklad pri niektorých skutkoch sme po rokoch, ako som hovoril, pri tom Slivenskom v tej stavebnej súti našli krvné stopy, takisto aj po vražde, jak sa volali, Šipoš Potáš, sme tiež našli krv, stopy po jeden z obetí, alebo po obidvoch. A to bolo dokonca v tej kancelárii, kde sa stal ten skutok, tam už bola iná omietka, taká ozdobná s takými vláknami, tak normálne som dal technikom pokyn, aby to dali dole. A keď dali dole tú novú omietku, tak potom tými chemickými prostriedkami zistili reakciu a bola tam na stene, boli frkance krvi, ktoré sa stotožnili. Dokonca sme rozoberali aj linoleum, ak je tam s tým spojené tento linoleum a sme to vytrhali, aj tam sa našla krvná stopa. Takže tam ide o tú dôslednosť toho vyšetrovateľa, aby svoju robotu vykonal dôsledne a našiel tie stopy, ktoré viac menej preukazujú ten skutok a potvrdzujú tie výpovede. Čiže je možné, že niektoré skutky, ktoré doteraz sú na Slovensku neobjasnené, sú možno aj zásluhou, nechcem povedať, že lajdáckeho, ale nie úplne dobrého vyšetrovateľa? Môžeme to aj takto povedať, pretože ako poviem tak, že robili sme tiež jednu následnú previerku výpovede na mieste, kde bola vykonaná ohliadka miesta činu a my sme tam zase po x rokoch sme to previerkou výpovede našli stopy biologické. To znamená, ak ten vyšetrovateľ nie je dôsledný, tak môže sa stať, že svojou takouto neodbornosťou môže ako znemožniť to vyšetrovanie ďalšie. Vedeli by ste nám opísať pána Ševčíka v celej tejto situácii tých 90. rokov prípadu Černák? Tak ďalej. Vyšetrovateľ Ševčík bol hlavný vyšetrovateľ v tom čase, keď sa začali vyšetrovať. Vlastne on to začal od prvého prípadu vyšetrovať až po posledný. Potom tam bol ešte jeden vyšetrovateľ, taký mladší, ktorý robil spolu s ním tie posledné skutky Černákové. Ale neviem také bližšie sa k nemu vyjadriť, pretože som ho vnímal len tak, akože z toho vyšetrovania. Ale bol to vyšetrovateľ, ktorý bol odhodlaný
vecí, ktoré... Preto až potom začali tie ostatné veci, akože nie, že vyplávali na povrch, ale sa začali vyšetrovať. Možno až potom, ako Černák vraví, že keď prelomil to mlčanie v roku 2015, pretože že títo vyšetrovatelia ako Ivan Ševčík, oni potrebovali predložiť v nejakej zákonnej lehote obžalobu s tými skutkami, ktoré oni zatiaľ sa im podarilo zozbierať a objasniť do toho času, kedy bola podaná obžaloba, asi v tom 2008 roku. Ale oni vedeli aj o tých ostatných skutkoch, od svedkov, len potrebovali niektoré veci skončiť, aby sa tam nenaťahovala nejaká lehota, nejakej väzby alebo niečoho takého. A ostatným veciam sa chceli tiež potom venovať. Takže oni to robili z tohto hľadiska, tak z toho profesionálneho, aby dodržali všetky tie zákonné lehoty. A aký bol pán Ševčík, keď si na to spomínate? No, ja som ho vnímal tak, ako takého nekompromisného vyšetrovateľa, ktorý už keď vás začal vypočúvať, tak už vedel o tom skutku minimálne z ďalších 5 strán alebo od ďalších 5 svedkov, ako sa ten skutok stal, a keby som mu povedal, toto bolo tak on mi na to povedal, no ale ja viem, že to bolo inak. Viem to od ostatných svedkov. Čiže tam buď ste hovorili pravdu, alebo nič. Pretože vyšetrovateľ Ševčík vedel rozoznať, kedy chcete zavádzať alebo kedy chcete klamať, pretože ten skutok mal on už naštudovaný nie len z vášho ponímania, ale aj z ostatných svedkov. Chcem sa opýtať, ale že keby ste ho mali opísať ako človeka, že je pred vami, ako na vás pôsobil? Ako policajná autorita. Určite. Ako policajná autorita, takže nedalo sa s ním ani nič vyjednávať, ani zjednávať. A proste on keď začal písať na počítači nejaké znenie výpovede, tak on už presne vedel, ktorým smerom buď pôjdete, alebo by vás hneď odhalil, že asi trošku zavádzate. Takže ako vraví, mal to naštudované a neuhol. Nejak pri osobnej interakcii s vami tam, pri osobnej interakcii pán Ševčík s vami ako vystupoval? Tiež len v tom rozmedzi toho, čo sa týkalo toho vyšetrovania. Ak mal niekto obavy nejaké, že tie skutky nebudú vyšetrené, alebo že sa niekto na to chce vykašľať z ich strany, z tých vyšetrovateľov, tak pamätám si, že mňa Ševčík ubezpečoval, že pre nich nekončí to vyšetrovanie vtedy, keď sa zbavia toho vyšetrovacieho spisu a predložia ho prokurátorovi, ktorý následne podáva obžalobu, ale že oni okolo toho zastrešujú všetko od začiatku až do konca. Že pre nich to nekončí vtedy, keď sa zbavia spisu, ale zastrešujú to všetko. Či už, čo sa týkalo, ja viem, keď som ja išiel na pojednávanie, tak tam nestačilo, že mi prišla predvolánka domov. Oni mi ju doniesli osobne, respektíve ma naložili do auta a odviezli ma na súdne pojednávanie, aby mali istotu, že sa to nebude naťahovať a že niekto tých svedkov nebude hľadať. A pamätám si, že vyšetrovateľ Ševčík mi vtedy povedal, že oni nenehávajú na náhodu nič. Povedal mi doslova vtedy, že oni tiež nepotrebujú, aby Černák vyšiel z väzenia a oni budú musieť brať ženy a deti a utekať zo Slovenska. Takto mi to vtedy povedal, takže ja som vtedy vedel, že oni idú do toho s plnou vážnosťou a sú presvedčení o tom, že tie skutky sa tak stali, ako ich mali oni zdokumentované. Myslíte si, že boj s mafiou na Slovensku sa skončil? Viete čo, taká nejaká mafia, ako bola v 90. rokoch, čo sme videli bežne na uliciach, čo sa stávali kadejaké výbuchy a kadejak aut a neviem čo, tak toto na Slovensku už nehrozí určite, ale čo ďalšie, kde sa to pretransformovalo, do akých sfér, ako sa to dneska
Dneska už vidíme, že nemiznú ľudia, ani auta nevybuchujú, ale ak niečo také existuje, tak si zarábajú peniaze asi nejakým iným spôsobom, nejakým fakturačným, ale toto myslím nehrozí, že by sa vrátilo to, čo bolo vtedy. Spomínate si na pána Ševčíka z časov, keď Černák pôsobil, alebo... Nie. Pána Ševčíka som začal registrovať niekedy v roku pri výsluchoch 2007, keď som sa začal vyjadrovať k určitým veciam. A nevedel som ani, že existuje predtým. A v jeho prítomnosti možno som sa ocitol 5-6 krát pri výsluchoch alebo pri rekonštrukciách. Mám dojem, že viedol celé vyšetrovanie, že bol šéf vyšetrovateľov alebo toho tímu, nejak tak. A v podstate, aká bola jeho úloha pri zatknutí Černáka? To neviem takto definovať presne, aká bola jeho úloha, ale viem, že viedol vyšetrovanie, viedol rekonštrukcie, bol taký rázny. V skutku bol taký nepríjemný, akože že pravdu povediac. A ani moc nepozeral na vás, keď ste niečo rozprávali, taký asi mal svoj pohľad na týchto všetkých ľudí, ktorých vyšetroval, ale držal si takto od tela, si myslím, aj keď komunikoval, dosť hlasno rozprával, hej, že nejaký rešpekt si tam hneď vybudoval medzi keď sa viedlo to vyšetrovanie a tak, hej, takže na nejaké srandičky tam nebol priestor. A čo musel človek v podstate, čo bolo potrebné preto, aby sa v podstate to, čo sa dialo na Slovensku, nejakým spôsobom ukludnilo? Aby sa títo ľudia pozatvárali? Vieš čo, ja si hovorím tak, jak evolúcia v živote, jak je to v prírode, jak je to skoro so všetkým, tak je to aj v tom, že jedného dňa príde a zaznie zvonec a rozprávky je koniec. Hej. Celovečerný film je fajn, keď si niekto pozrie, lebo je to niečo iné, ale toto v tomto reále a v organizovanom zločine to není hra o nejaké fazulky, takže tam to väčšinou končí buď smrťou, zavretím, alebo tým, že v podstate keď to prežiješ nejak, tak každý si nesie nejaký svoj kríž, hej. Takže neviem ani, čo by som k tomu dodal. Všetko raz skončí. Presne. Nám teda povedal Milan Reichel a pán Surový, že vraj Miky prelomil mlčanie už v roku 2002. V podstate, keď bol predvolaný policajtom a teda povedal mu, že vraj mimo kamier všetky skutky, avšak nakoniec nebol spokojný s výkonom trestu, ktorý mu určili, takže všetko vlastne odvolal. Viete niečo o tomto? A komu to povedal na kameru? Nepovedal to na kameru, práve že to povedal mimo kameru. Povedal to mimo nahrávania, mimo kameru. Černák sa rozhodol vypovedať. Bola to jeho taktika, pretože tam v tom spise boli niektorí svedkovia utajení. Tak to bola taká vhodná taktika, ktorú zvolil, že aby si sám otajnil teda tých svedkov pre seba a vypovedal. A dokonca môžem povedať, že keď sa rozhodol takýmto spôsobom vypovedať, tak samotný úkon viedla pani prokurátorka jedna, ktorá ho sama vypočula. Ja som bol potom prítomný a ja som potom všetko to, čo on povedal, verifikoval a teda preveroval. A musím povedať, že veľa vecí sa tam nepreukázali a zostalo to na tom pôvodnom vyšetrovaní tak, ako to povedali iní. Aha. To sa stalo v tom roku 2002, to si nepamätáte? Neviem, to bolo. Viem, že sa to vypočúvalo v Ilavskej väznici v tzv. Súdnej pojednávačke, to si presne pamätám. A pani doktorka vypočúvala Mikuláša Černáka sama osobne. Ja som bol vtedy len prítomný. Ostatní traja prokurátori tiež boli prítomní a vtedy sa rozhodol vypovedať. Ale veľa vecí sa z jeho výpovede nepotvrdilo. On bol špekulant v tomto, musím povedať. Že to raz skúšal tiež na Milana Lučanského, keď mu chcel povedať niečo o nejakej vražde. A viete,
keď zostane jeden živý z vraždy, tak si urobí osoby obsadenie ako chce. Takže niečo skúsil na Milana a Milan mu to všetko vyvrátil a povedal mu presne, ako to bolo. No a jeho reakcia bola, no vás asi neujebem. Dalo by sa povedať, že vy a pán Lučanský nebohý ste boli dvaja ľudia, ktorí vedeli najviac toho o Černákovi? No, dá sa povedať, že áno, pretože ja som tie informácie, ktoré mi dodával Milan, tak ja som ich sprocesňoval, to znamená, dával som ich na papier a veľa vecí sme spolu konzultovali. Je podľa vás možné, že keby ten váš tím nebol taký, aký bol, že by Černák bol stále na slobode? Že by sa dostal na slobodu oveľa skôr, keby ten tím to nebol spravil poriadne? To sa nedá ani predpokladať, že by sme to nespravili poriadne, to znamená, my sme si odviedli svoju robotu. Len nás mrzí potom, že keď sme nastúpili potom na funkcie, keď sme sa stali funkcionármi toho úradu, že nás v roku 2010 rozprašili a nedali nám šancu napríklad pokračovať v mnohých veciach, ktoré boli rozbehnuté. Títo politici, ktorí takéto niečo spravia, hej, tak by si mali uvedomiť, že z policajtom, dobrým operatívcom odídu aj informátori. Alebo teda osoby, ktoré s ním spolupracovali. Ja, keby ste boli policajt, ja vám svojho informátora nedám. Nepoznám vás, neverím vám. A ten človek tiež by si musel s vami vytvoriť nejaký vzťah. Takže ako, je to ako povolanie, ktoré je veľmi ťažké, ale zase hovorím, že nedá sa prenášať z jednej osoby na druhú. Existovalo niečo vtedy také ako policajný informátor, ktorý bol nasadený na určitú skupinu? Vtedy možno mali na mysli agenta, alebo inštitút agenta bol zavedený oveľa neskôr. A oni asi mysleli informátora, to znamená, každý dobrý policajt má nejakého informátora, ktorý napríklad získava informácie. Ale túto časť operatívnej práce nebudem rozoberať. Takže, ale toto si len o ňom mysleli. On nebol vôbec žiadnym spôsobom prepojený na políciu. Takže v tomto prípade konkrétne si mysleli zle? Že... To si mysleli zle, to niekto pustil akože kačicu do prostredia. No a chcem vám teda na tomto prípade ako poukázať na to, že ako bolo náročné vyšetrovanie, keď sme napríklad robili rekonštrukciu v tom lese, kde došlo k spáchaniu skutku, kde ho zastrelil nad vykopaným hrobom. A technicky náročné to bolo v tom, že bolo tam potrebné obrovské množstvo ľudí na zabezpečenie. Či už to bol perimeter, tam boli dve PPUčka, z dvoch krajských riaditeľstiev, tam boli kuklači, bolo tam množstvo kriminalistických technikov, expertov, policajtov, psovodov. A dokonca sme tam mali hasičov na technické zabezpečenie, pretože keď bolo treba rozsvietiť, tak oni majú také obrovské reflektory, ktoré na teleskopickej tyči dokážu vytiahnuť hore. A dokonca vtedy sme púšťali na centrálu, pretože sme zápisnicu robili hneď do počítača, to znamená, nepísala sa rukou, ale sa robila do počítača. Ja som to diktoval zapisovateľke cez mobil, cez handfree súpravu. No a tam ako chcem poukázať na tú dôslednosť v tom vyšetrovaní, pretože obhajca dal takú logickú, obligatórnu otázku svedkovi, že ako vedel, že teda strieľal MČ. A svedok povedal, že bolo vidno, lebo bol spln a mesiac svietil na to miesto. Tak ja som v rámci toho preverovania, verifikácie tej výpovede, som pribral astronomický ústav, aby mi teda určil, či v čase spáchania skutku svietil mesiac, či bol spln. Potom mi vypočítali dráhu toho mesiaca po nebi. Potom som pribral znalcov z odboru lesníctva, aby zrekonštruovali ten les, pretože na tom mieste, kde sme našli to telo, bola taká mladina. To znamená, lesníci mi zrekonštruovali les, ako vyzeral pred 10 rokmi. A potom geodeti merali uhly, či ten mesiac svietil na to miesto, kedy mal. A teda svedok mal pravdu, pretože svietil ten mesiac tam, kde svietil. Ale pri rekonštrukcii sme mesiac nemali tam, kde mal byť. Tak potom som musel pribrať druhýkrát znalcov, aby mi povedali, prečo mi tam ten mesiac nesvietil. A znalci mi povedali, že mesiac má rovnakú dráhu po nebi raz za 40 rokov, približne. To znamená, že nemohli sme čakať 40 rokov, aby sme dosiahli úplne dokonalé podmienky na vykonanie rekonštrukcie. Takže toto je tá dôslednosť vykonávania tých procesných úkonov, kedy sa
viac menej verifikuje výpoveď takým spôsobom, že sa použijú na to tie iné dôkazné prostriedky a nie na to, aby sme prehovárali svedkov, aby povedali to, čo chceme počuť. Jasné. Ale o čo konkrétne sa jednalo v tej prípade? Prečo ste potrebovali tú rekonštrukciu mesiaca? Čo sa tam potrebovalo dokázať? Tak ako bolo vidieť na tom mieste toho trestného činu. Či ste dokázali hlboko v lese rozoznať jednotlivých ľudí, tváre, aby ste teda to potvrdili. Viete, ako keď tuto zhasneme úplne, hej, bude tu tma ako rohu, a ja poviem, že kto kde stojí. Vy mne poviete, neviem, lebo nevidím. Ale keď napríklad tam bude svietiť nejaké ledkové svetlo a už budete vidieť tie osoby, tak už to viete identifikovať. Ja sa chcem opýtať, že či vás niekedy nelákalo ako keby možno neísť úplne dôsledne, lebo ste vedeli, že ten človek je vinný, ale ako keby nemali ste dostatok dôkazov, takže by ste si to trošku... Nie. Týmto smerom sme nikdy nechceli ísť, pretože vyšetrovateľ musí byť objektívny. To znamená, nesmie držať stranu ani jednej strane, ani druhej strane. To znamená, musí ísť čiste, objektívne a zistiť ten skutkový stav veci. Ako to by bolo proti srsti, aby som si pomohol niečím takým, ako sa stávalo. Že aby som niekoho nahovoril, aby povedal tak, ako ja chcem, pretože to sa vám vypomstí. Lebo vy nikdy neviete, akú otázku položí prokurátor na súdnom pojednávaní tomu svedkovi, akú otázku položí advokát, ako ho domotá ten advokát. Hej. A keď človek klame, tak sa zamotá sám do vlastných klamstiev a to môže zle skončiť. Takže my sme týmto smerom sme nešli. Mali sme jeden skutok taký na stole, ktorý doteraz nie je objasnený. Vieme, čo sa stalo pred, vieme, čo sa stalo po, ale ten priebeh nemali sme presne zdokumentovaný, tak sme nemohli ísť do toho a my sme neboli na to, aby sme prehovárali ľudí, že povedzte to na toho a budete mať za to nejaké benefity. A môžete nám povedať, o aký skutok? Nie, lebo to nie je objasnené. Rozumiem. Toto tiež mi dalo myšlienku do hlavy. Pán Horvát sa práve, myslím, priznal k tomu, že krivo vypovedal. Alebo... Tak u Horváta bolo evidentne, že on menil výpovede, klamal, neviem, či chcel získať nejaké benefity, alebo neviem čo. Ten človek tomu fakt sa nedá veriť a myslím, že to je aj ten človek, ktorý dostal do problémov toho Slava Surového. A keď máte takéhoto svedka, ktorý mení výpovede, dá sa jeho výpoveď považovať za relevantnú? Preto musí byť tá práca toho vyšetrovateľa veľmi dôsledná, aby to, čo povie, aby vedel nejakým spôsobom preukázať alebo vyvratiť. To znamená, musí viesť ten výsluch takým spôsobom a dať také otázky doplňujúce, aby dosiahol ten stav tej výpovede do takého levelu, aby si vedel potom stanoviť ďalšie tie procesné úkony, ktoré vykoná, aby to buď preukázal alebo vyvratil. Čo by ste sa opýtali samého seba, keby tu sedíte na našom mieste? Čo si myslíte, že by človek, alebo takto, ja som nežil v tej dobe. Čo si myslíte, že by mňa mohlo zaujímať ohľadom celého obdobia a tak ďalej? Lebo vy asi viete dávať správne otázky. Predpokladám podľa toho, čo ste povedali. Ste dobrý vyšetrovateľ. Ja som sa pripravoval na tie všetky úkony. Ja som si predtým preštudoval ďalšie materiály k tomu, čo sa týkali napríklad toho svedka. A dokonca aj operatívci mi vedeli zistiť nejaké tie povahové vlastnosti, ako sa chová, ako vystupuje. Takže to bola celkom aj taká psychológia, ale ako by som sám sebe položil otázku. Ja mám otázku. Ako sa profesionál vyrovnáva s tým, že napríklad vy viete, že niekto niečo spravil, ale není na to dostatok podložených dôkazov? Nie je to pre vás ťažké bremeno vedieť, že je niečo nepodložiteľné? Ako hovorím, každého dobrého operatívca trápi ten pomníček, ktorý zostal nevyriešený. To znamená napríklad nejaký trest. Aj my doma, tam, kde som pôsobil ako vyšetrovateľ, ako riaditeľ kriminálky, tak máme také pomničky, ktoré doteraz trápia a dávate si stále otázky, že prečo sa nám to nepodarilo objasniť. Kde sme spravili chybu? Prečo páchateľ nesedí alebo nepíka za svoje zločiny? Viete nám povedať konkrétne prípady? Nie, hovorím si to. Nebudem sa vyjadrovať nevyriešený prípad. Jasné, rozumiem.
Existovali aj nejaké taktické chyby, ktoré nastali počas vyšetrovania? Myslím si, že nie, nenastali taktické chyby, pretože postupovali sme podľa zákona, hovorím, tam mal výborné taktické myslenie, mal Milan Lučanský s Jožom Mičetom, ako klobúk dole pred týmito chlapmi, lebo dokonale poznali ten svet toho organizovaného zločinu, mali veľmi dobrý prehľad, takže a musím povedať, že žiadne taktické a dokonca ani žiadne procesné pochybenia. Dali sme si veľmi, alebo teda ja osobne som si dal veľmi záležať na tom, aby to vyšetrovanie prebehlo procesne čisto, právne čisto, úplne objektívne. To znamená, každá výpoveď, ktorá bola zaznamenaná, sa do úplného posledného písmenka preverovala, verifikovala. To znamená, na základe tej výpovede sa vykonalo ďalších možno 10-15 úkonov, ktoré potvrdili tú výpoveď, ktorú ten svedok učinil. A nejaké možno veci, ktoré vám vyšli taktické, že ste zvolili nejakú inú taktiku a práve sa to vyplatilo? By ste nám vedeli? Viete čo, tam sa taktizovať nejako nedá, pretože vy vychádzate z tých dôkazov, ktoré máte na stôl. A víte, ako som povedal, tie dôkazy musíte rozobrať do šrobíka. Na základe tých dôkazov zase určite ten smer toho vyšetrovania, aby ste teda dosiahli svoj cieľ. Ja sa opýtam teda konkrétnejšie. Ja si spomínam, že myslím, že to bol v Prievidzi, keď v podstate sa urobila veľká akcia. Bolo tam veľa zafoliovaných aut, to si pamätám z toho, že toto sa robilo s ohľadom na koho? Nebola to, myslím, vaša akcia? Viete, o čom hovorím? Dobrá otázka. Taktizovať môžete vtedy, alebo teda my sme mali vždycky ako premyslené postupy, ale napríklad, keď niekomu chcete poradiť v taktike zákroku, napríklad, ako ste povedali, vy prídete ku mne do Prievidze robiť nejaký zákrok, tak ja vám poviem, že není dobré, keď prídeš tam s ofoliovanými autami, plná Prievidza bude iných vozidiel, pretože vagoši, taxikári, to všetko zbadajú. A hneď to ide po telefónoch a po vysielačkách, že niečo sa tu deje, lebo tu vidíme ofoliované auta. Vždycky som hovoril, že ako zločinec sa bojí ofoliovaného auta. Nebojí sa pomaľovaného auta. Ale bojí sa ofoliovaného auta. Pomaľovaného policajného? Policajného, lebo však to sú policajti, normálne akože hliadka napríklad, ktorá postupuje podľa zákona. Kuklači, ktorí majú ofoliované auta, to je zase niečo iné. Bo to je akcia. To je akcia. Jasné. A išli ste niekedy niekoho zadržať v nejakom úplne obyčajnom aute, ako... Väčšinou, čo sme robili predvádzania, sme robili operatívou, to znamená, operatívni pracovníci išli za tým dotyčným a priviedli ho. V niektorých prípadoch sme robili aj zákrok za použitia PPUčka. Vždycky sme vychádzali z toho, že... Čo je PPUčko? To sú kuklači. Okay. Oficiálne PPU, ale sú to kuklači. A moja zásada aj predchádzajúcej činnosti, keď som vykonal na okrese, keď sme išli napríklad robiť zákrok, tak vyhýbať sa bytom, vždy zistiť, či je tam manželka alebo žena a plus dieťa. To znamená, neexistovalo, aby som ja išiel robiť zákrok do bytu, kde je dieťa. To znamená, zase sme volili inú taktiku, to znamená, páchateľa sme nechali výzvu na ulici a tam sa spravil zákrok. Niekedy som išiel napríklad robiť domovú prehliadku na rozsiahly taký dedinský objekt a vytiahol som si majiteľa pred budovu, poučil som ho, doručil som mu príkaz na vykonanie domovej prehliadky, poučil som ho, že je povinný tento úkon strpieť a že môžem teda prekonať prekážku, ktorá bráni vyniknutiu. A ten majiteľ mi povedal, že on ma do bytu nepustí, alebo teda do objektu nepustí. Tak som mu povedal, že nech sa pozrie tam za mnou do tých troch multivánov, čo tam stali. Tak sa pozrel cez pleť a povedal, že poďte ďalej, pozývam vás ďalej. Pretože tam boli v tých autách boli kuklači, ale nemusel som ich použiť, pretože som tomu dotyčnému teda vysvetlil, že aké sú moje možnosti. Nezobrala vám táto práca nejakým spôsobom ilúzie o živote? Nie. To sú bežné záležitosti života, ktoré sa dejú všade. Sú to zákonitosti prírody. Ľudia sú rôzni. Máte pocit, že ľudia sú dobrí? Nie. Nie sú všetci dobrí. Ale ako celkovo, že... Nie.
Každý má v sebe niečo zlého, každý má nejakú chybu. Niektorý ju vie utlmiť, niektorý ju nevie utlmiť. Takže... A čo by ste odporúčili človeku, aby sa nevydal na takýto chodníček? Mali niečo tí páchatelia spoločné? Vedeli tomu zabrániť? Tak určite nevedeli. To je v nich, to je v ľuďoch, to ako hovorím. Človek by musel ich poznať, aby vedeli, ako páchali tie skutky. To znamená, že oni to majú v sebe nejako zakorenené, že ako niekto má problém zabiť sliepku, aby si uvaril polievku a oni ľudí zabíjali normálne. Takže... Ani nevarili polievku. Takí ľudia určite existujú aj dnes, lenže asi tie zákony sú inak postavené na to, aby sa mali väčší strach niečo také vykonať, nie? Tak pozrite sa, kedysi bol trest smrti a nikomu nezabránil k tomu, aby páchali vraždy. Hej. Ja dokonca som bol teraz, keď som bol v Prahe, tak som bol na Pankráci, tam existuje popravisko stále. Hej. A keby ste videli, ako to vyzerá, hej, takisto Lipšic zaviedol ohrozenie pod vplyvom návykovej látky opilstvo nad 1 promile. Prestalo sa chlastať? No neprestalo sa. Je to v ľuďoch, akože keď má niekto v sebe ten niečo, že zabije, no tak zabije. Jemu je to jedno, či pôjde na doživote. Garantujem vás, keby som vás zobral do väznice a zavrel vás tam, do tých cieľ, za týždeň prídem za vami a poviete mi všetko. Všetko mi poviete. Aj to, čo ste nespravili. A oni tam dokážu žiť, lebo oni sú niekde ako ináč mentálne nastavení. Hej. 3 kroky tam, 3 kroky naspäť. 23 hodín denne na celé, hodina denne vychádzka. On tam žije normálne. Jemu to nevadí. Vy by ste sa zbláznili tam, to vám garantujem. Myslíte, že väzenie spĺňa takú tú resocializačnú úlohu? Ako som vám vravel na začiatku, kedysi to bol nápravno-výchovný ústav, kde sa napravalo, vychovávalo. Teraz je to len ústav na výkon trestu odňatia slobody. To znamená, idete tam, odsedíte si a idete von. Hovorí sa o väzení aj ako vysokej škole zločinu. Že mnohí páchatelia práve... Podľa toho, kde nastúpite. Ak nastúpite do najvyššieho stupňa straženia, kde sú tí ťažkí zločinci, od ktorých sa niečo môžete naučiť, tak dajme tomu. Ale zase hovorím, tam podľa toho, na akú celú vás umiestnia, s kým sedíte, či robíte, či nerobíte, aká je vaša mentalita, či sa chcete napraviť, či si to chcete odsediť a už v živote nebudete páchať trestnú činnosť, lebo toto je dobrá skúsenosť, hej, ako by som povedal. Alebo sú nedbanlivostné trestné činy, hej, kde sú nešťastníci, ktorí niekoho zrazili, svojou nedbalosťou niekoho postrelili a podobné veci. To je zase iný výkon trestu odňatia slobody. To záleží aj od toho typu väzenia, od toho osadenstva, aké tam je. Ale hovorím, títo najťažší sa nemajú od koho učiť, pretože sú na samotkách a už tam je doslova do písmena tá osobná sloboda obmedzená, že sa nemajú ani s kým stretávať tam. Taká je podľa vás, že úloha súdov na Slovensku, že čo by mala zabezpečiť pre občana? No to spravodlivosť, hlavne spravodlivosť, aby vedeli správne posúdiť vec, zobrali do úvahy všetky okolnosti a páchateľa odsúdiť. Ale hlavne, aby to bolo rýchle. Pretože iný účel trestu je, keď to spravím napríklad do pol roka, a iný účel trestu, aký je účel trestu, keď ho odsúdim po 12 rokoch. Hej? Toto by sa malo brať totálne do úvahy. To znamená, súdy by mali konať rýchlo a efektívne. Pretože ten páchateľ musí vedieť, za čo je odsúdený. Po 12 rokoch bude rozmýšľať pomaly, že za čo ma odsúdili. Hej, čo som spáchal pred 12 rokmi, však ja si to už ani nepamätám. A nehrozí pri tej rýchlosti aj nejaké odsúdenie neprávom? Ako justičné omyly, myslíte? Tak všetko záleží od kvality toho prípravného konania. Pri tom samotnom súdnom pojednávaní, keď ten súd sa vyhodnocuje dôkazy, ktoré sú riadne, relevantne spracované, podložené, vydokladované, tak tam nemá šancu ako spraviť chybu. Ako by sa podľa vás dalo predísť tomu, aby sa páchala trestná činnosť v takom meradle, ako sa páchala v 90. rokoch? Majú šancu tomu zabrániť aj občania? Tak samozrejme, občianska statočnosť a nahlásiť trestnú činnosť. Ako vidíte na ulici spáchať trestný čin, tak všetci sa otočia, nikto nič nevidel. Ja ako občan, aj v súčasnej dobe, keby sa niečo také dialo, tak ja zakročím.
keď zakročuje policajt, vy ako občan môžete tiež zakročiť spolu s policajtom a dokonca požívate štatút verejného činiteľa. To znamená, keby páchateľ na vás zaútočil, tak máte štatút verejného činiteľa. Lebo ste pristúpili k ochrane policajta a spolu s ním vykonávate zákrok. Čiže je možné, že keby občania v 90. rokoch neodvracali zrak, tam bol veľký problém, keď sa platilo výpalné. On povedal, áno, platím výpalné 5 000 mesačne, bere to ten a ten, ale ja vypovedať nebudem, lebo sa bojím. A keby sme povedali, vypovedaj, ochránime ťa, urobíme primerané opatrenia, tak je to iné. A prečo sa to A však nechceli vypovedať, tí ľudia sa bali. OK, čiže a máte pocit, že v dnešnej dobe ľudia odvracajú pohľad od trestnej činnosti? Tak neviem vám to povedať až tak presne, ako je určite väčšia taká, ako by som to povedal, nevšímavosť ľudí. Oni sú, keď odpadnete na ulici, oni sú schopní vás prekročiť. Alebo natočiť si. Alebo si vás natočia na mobil. Je to... Takže je úplne iná doba a tí ľudia sú k sebe, ako by som to povedal, no sú zlí. Skrátka, nie je tam taká tá pomoc, taká tá ľudskosť, alebo čo. Takže je dôležité, aby aj my, občania, sme nejakým spôsobom... Tak samozrejme, treba mať oči otvorené, všímať si, keď u suseda počujem často krik, hej, že tam vychováva ženu, že ju tlčie, no tak idem na políciu, nahlásim to, dávajte si chalani pozor, tam sa môže niečo stať. A polícia to už by mala potom nejakým spôsobom riešiť. Ale ani tie ženy nechcú, ako tiež napríklad nahlásiť tú trestnú činnosť. Lebo ona ho miluje a keď ho zavrieme, ona nebude mať z čoho žiť, lebo on zarába, a takéto veci. No tak nech ťa tlčie ďalej, keď si nechceš vypovedať. No. Aj tá žena by mala mať v sebe nejakú takú tú ženskú hrdosť a neviem čo všetko. A nahlási to, ty debil, takto sa ku mne chovať nebudeš. Čiže občania by mali byť... Všímaví si jeden k sebe, suseda nevychádza 2 dní, tak zaklopeme. Ľudia sú nevšímaví, ľudia nevedia, kto vo vchode býva. Nepoznajú sa navzájom. Ja bývam našťastie na dedine. Ja idem kosiť a kosačka má zlý zvuk, tak mi za chvíľku zavolá sused telefónom a hovorí, netrap sa, prídem ti to pozrieť. Počujem, že ti zlá kosačka ide. Čiže vrátiť možno medzi občanov takéto staranie sa o seba navzájom. Jasne, však ako veď ľudia, keď v parlamente neexistuje normálne slovo, že dobrý deň, tak čo chcete od občanov? Keď sa ľudia nevedia navzájom pozdraviť. Hovorím, našťastie, ja bývam na dedine, kde sa ľudia zdravia. Decka, keď ráno idú do školy, tak sa zdravia. Keď potrebujete niečo pomôcť, tak zavoláte susedov, ktorí vám prídu pomôcť. Ale v meste čo? Tá anonymita. Hovorím, vy neviete, kto býva v jednom chode, kde je 16 bytov. Nepoznáte sa navzájom. Takže pomáhať si, starať sa o seba a dávať na seba pozor. Treba mať oči otvorené, všímať si, aspoň bezprostredného okolie. A nebáť sa postaviť. Ja idem na aute a zrazu zbadám, tak myhnem auto v kríkoch sotené. Tak sa zastavím, cúvnem, idem pozrieť, závam 158, chalani, máte tu auto na takom a takom kilometri, na také ceste, v kríkoch auto. Neviem o tom, ideme sa tam pozrieť. Sú zranení, nie sú to zranení. Alebo zavolal som, áno, vieme, to je po včerajšej dopravnej nehode, prídu to odtiahnuť. A čo keby tam niekto bol v tom aute? A ľudia chodia okolo. A ním nikto nepovie, že sa tam nemôže parkovať. To je, ja zaparkujem na hulvata, tak idem sa pozrieť, že sa tam niečo stalo. A to ešte ma zaujalo, vrátim sa k tomu, len som chcel toto rozviesť. Keď policajt zasahuje a ja mu prídem na pomoc, tak ja získavam štatút... Áno. Čoho? Verejného činiteľa. Verejného činiteľa. Keby na vás tiež zaútočil ten páchateľ, tak má útok na verejného činiteľa. Aj na vás, aj na policajta. Takže keď sa bijú policajti, tak sa oplatí byť s nimi. Nemohlo by to byť v istých prípadoch aj na príťaž? Prečo? No, tak niektorí samozvaní hrdinovia môžu byť skôr aj na príťaž. Alebo v ale zase, samozrejme, keď vidíte, že tí policajti zvládajú zákrok, tak im nebudete pomáhať. Ale keby ležal na zemi policajt a bijú ho, no tak ako zákročím. Však... Jasné. Aj čo sa týka ľudskosti, nie? Však jasne, však ako nenecháte niekoho tlc na zemi.
Ak má niekto legálne držanú zbraň, môže s ňou vtedy tiež zakročiť? Môže s ňou zakročiť, ale zákrok musí byť primeraný. To znamená, keď vy pôjdete fyzicky len proti mne, no tak vás nebudem strieľať do hlavy. Zase to vyhodnotím a poviem si, no tak vy ste trénovaný, športovaný mladý človek, ja mám 80 rokov príklad, no tak strelím vás do nohy, lebo fyzicky ma môžete napríklad nejakým spôsobom spacifikovať alebo zneškodniť, ale tam treba veľmi, veľmi rozmýšľať, že primeranosť obrany, aká je. Ale teda... Môžete dať výstrel do vzduchu, môžete úder zbraňou použiť, s tým sa veľmi dobre udiera. Takže taký odkaz by som možno povedal, je to práve to, že práve tým, že nebudeme voči sebe ignorantsky, vieme zabraňovať tomu, aby sa toto stalo. Samozrejme, však si všímať treba všetko okolo. Určite každý pozná nejakého policajta, ktorému to poviem, on povie, ešte mám kamaráta na kriminálke, poviem mu túto informáciu, aby sa na to zameral. Takisto idete po sídlisku a hľúčik, decek, tam húli Marišu, cítim mu, tak to, tiež to poviem niekomu. Však čo nám tu bude vyrastať na ulici? A najväčšie riziko je to, že keď budete mať vidieť, tak takáto partia to stiahne k sebe. A máte problém v živote. Možno posledná otázka odo mňa, čo mi teraz spontánne napadla. A keďže sú tie 90. roky brané ako teda divoké roky a je v podstate veľa ľudí z toho obdobia hovorí, že policajt vyrastal s mafiánom a v detstve a jednoducho že tie kontakty boli jak keby nemožné nemať, hej. Stalo sa vám, že vy ste napríklad s niekým vyrastal v detstve a vyklul sa z neho niekto presne na opačnom brehu? Viete čo, nie, ale stalo sa mi, že niekoho som odstíhal, išiel dokonca do väzby, som ho dal, potom keď si odsedel, tak sme sa stretli, podali sme si ruku, alebo sme sa stretli v reštaurácii, že sme sa porozprávali, ja s takými vecami nemám problém. Ja som sa ako k tomu človeku choval slušne, korektne. A mnohí aj uznali, že som bol lepší, že to bola taká hra na žandarov a zlodejov. A on si uznal, že tak boli ste lepší a dostali ste ma. Takže niektorí to berú športov, niektorí zazerajú samozrejme, keď ma zbadajú, ale veľa ľudí ma normálne pozdraví a život ide ďalej. Neviete asi číslom povedať, že koľko ľudí ste dostali za mreže, že? Tak to... Ale budú to desiatky asi. To aj podstatne viacej, pretože ja som mal vždy také šťastie v službe, keď som slúžil, tak vždy som mal nejaký nápad trestnej činnosti a skoro vždy tam bol nejaký návrh na vzatie do väzby. Takže to ako sa vždy smiali, že Ševčík má službu, zase bude väzba. A dokonca prokurátori, ktorí mali službu cez víkend, mi volali, že či mám službu, že či budú mať kľudný víkend, alebo budú musieť čakať, že zase niečo sa stane. Takže to aj takéto náhody sú. Takže pán Ševčík, není týždňa, kedy by sme niekoho nevzali do väzby. Tak ako hovorím, že stávalo sa, ale človek má vždy šťastie také. Aj teraz sa policajti tiež usmievajú nad tým, že v piatok o 3:00, keď už sa všetci chystajú domov, sa niečo stane a musia zostať v robote. Tak aj mne sa stávalo to, že keď som mal službu, sa vždy niečo stalo. Za to asi nie sú príplatky, nie? Tak vtedy to bolo ináč brané. Hovorím, my sme to brali profesionálnejšie a iný systém služieb bol. Ale vtedy sme brali, točne, že tam boli príplatky, sobota, nedeľa, štátny sviatok, nejako je teraz. Veľa ľudí akože útočilo na mňa, že napríklad, že som pustil Karola Mela a podobné veci. Ja som mu znesol obvinenie, vypovedal. Keď som to preveril, tak všetko sa potvrdilo, čo povedal. A keď som robil konfrontáciu v Ilavskej väznici s Černákom, tak Černáka som poučil. Najskôr som tušil, že Karola Mela poučil. Budete vypovedať? Áno. Budete sa konfrontovať s tú prítomným Černákom? Áno, budem sa konfrontovať. Pán Černák, poučil som ho, on odmietol vypovedať. Mm-hmm. No, takže mal šancu, nejakým spôsobom sa obhajovať a odmietol vypovedať. Tak potom už tam som prišiel do dôkaznej núdze a tam sa musel trestné stíhanie zastavovať. On povedal všetko, ako bolo, ako to prebehlo a tá jeho výpoveď sa zhodovala alebo sa potvrdila ďalšími úkonmi, tak som nemal dôvod. Ja nie som čurila, aby som si vymýšľal nejaké veci. Veď vraždu bratov Grumsovcov sme tiež mohli tak objasniť. Niekoho nahovorím, aby povedal, že to urobil Černák, príklad. A čo ja budem s takým o tom svedomím spávať, alebo čo?
Hlavne, keď v podstate ste si na 99% istí, že to ten Černák urobil. Dobre, ale to neviem, ako to mi to obstojí pri súde, na súde? Jasné. Však zo mňa tam spravia debila. Hej, jasné. Ako mňa teší to, neberte to ako chválu, že celé súdne pojednávanie prešlo úplne hladko. Všetko sedelo, nikto nemohol zmeniť výpoveď, nič, všetko. Tomto som bol. A ešte aj súdca povedal, že tak spracovaný spis ešte nevidel. Jasné. A ďalšia vec je to, že ak chcete bojovať proti nezákonnosti, tak by sa malo bojovať zákonnosťou, nie nezákonnosťou. Však to je pravda, lebo však páchateľ nemusí dodržiavať zákon, ja ho musím dodržiavať. A preto musím byť lepší. Preto musím sa vypracovať takým spôsobom, že fakt musíte robiť až také veci, ktoré by v živote nikoho nenapadli. Ako z pln mesiaca. A to je to tá krása toho vyšetrovania, že máte návrh, máte na nich. Že oni si môžu rozprávať, čo chcete, čo chcú. Však hovorím, skúšal to Černák. A potom povedal, kurva, vás asi neujebem. Lebo on môže zmeniť osoby obsadenie, my sme tam neboli. Ale tie informácie ten Milan mal také, že mu to mohol vyvratiť.